postavili akurát do cesty týchto kuchláčov, tak to si neviem predstaviť. No keď tu teraz nastriekajú slzotvorný plyn, a už aj hádžu. Po policajtoch hádžu, fú. Teraz pustia oni plyn a ja tu asi skapem. A už cúvajú. Boja sa, lebo sa za chvíľku rozbehnú. Policajti cúvajú, kuchláči, lebo títo idú. Idú oproti ním. Idú, neboja sa, policajti ustupujú. A tam idú ďalší policajti, idú sem na mňa, hádžu na nich svetlice. Aj na mňa teraz mohli ma zbiť. Ja tu len kamerujem a je skoro jeden kuklač na mňa išiel. Asismária, čo tu je? Čo tu je? Asismária. Ja som... Bojím sa. Tu mám tašku, tu. Prajem, ako kuklači došli až odtiaľ odpredu. Hádzali do nich a teraz zase. Čo tu je? Išli na nich obuškami. Tam sú všetci. Čo tu je? Pozri, aj policajti sa boja, idú na nich zľava, správa. Čo tu je? Boja sa. No posielali preč, aby keď chcem prežiť. Pozri, čo tu je? Kameramani, za mňou policajti, kukláči. Tak v Bratislave, na Slovane. Istú pesničku. Policajti.